Je jasné, že v dome to neposchovával. Keby to aj poschovával, tento pes by to určite nenašiel. Tento pes má viac medailí ako ja. Hľadaj! No, Dingo! Hľadaj! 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 Neverím, že by Dodo schovával drogy. Nebuď naivný. Aj tí najväčší kriminálnici vyzerajú nevinne. Aha, on niečo našiel. A sme doma. To bude kokain. Máme to.